Príjemný dobrý deň. Moje meno je Ladislav Marenčák, mám 46 rokov, pochádzam z obce Dedinka, je to obec v našom okrese na hranici Levického a Novozámorského okresu. Som ženatý, spolu s manželkou Jankou máme 3 deti. Po mojom pôsobení vo funkcii prednostu okresného úradu, kde v rokoch 1998 až 2002 som mal možnosť podrobne sa oboznámiť s problémami nielen štátnej správy, ale aj samosprávy a verejného života v okrese Nové Zámky. Som zostal pôsobiť ako poslanec v meste Nové Zámky a toto volebné obdobie aj ako poslanec vyššieho územného celku. Problémy a starosti jednak spoluobčanov, ale aj celého nášho okresu a širšieho regiónu nie sú mi ľahostajné. Mám možnosť byť pritom pri riešení a odstraňovaní problémov, ktoré sa týkajú občanov, či už v oblasti sociálneho zabezpečenia, či už v oblasti školstva, respektíve v oblasti infraštruktúry v rámci dopravnej dostupnosti v okrese Nové Zámky. Toto sú najdôležitejšie kompetencie Nitrianskeho samosprávneho kraja a vlastne v týchto by som chcel byť prospešný v záujme nášho regiónu. Určite problémy v školstve, stredného a odborného školstva nedajú sa vyriešiť za jedno volebné obdobie, ale sú otázky a problémy, ktoré keď úspešne zvládneme, tak môžu napomôcť perspektíve mladých ľudí, ktorí končia na našich stredných a odborných školách v ich uplatnení v ďalšom živote. Rovnako problémy, ktoré má naša spoločnosť v oblasti sociálneho zabezpečenia, hlavne zdravotnej dostupnosti a otázke šťastnej a dôstojnej staroby našich spoluobčanov v našich zariadeniach. Určite tu sme veľa dlžní, pretože po zmene systému v roku 89 akoby sa zabúdalo na našich rodičov a starých rodičov, ktorí potrebujú viac starostlivosti a porozumenia. Rovnako objem finančných prostriedkov, ktorý sa vynakladá na zabezpečenie tejto problematiky, nie je malý, ale nie je dostačujúci. Zmysluplné využitie finančných prostriedkov v rámci rozpočtu Nitrianskeho samosprávneho kraja dáva nádej, že viac finančných prostriedkov by sa dalo a malo jednak ušetriť a jednak prerozdeliť na zabezpečenie dôstojnej a šťastnej staroby našich starších spoluobčanov. Som presvedčený, že efektívnejšie vynakladanie finančných prostriedkov v rámci infraštruktúry a investovania do dopravnej siete v našom okrese môže zabezpečiť rozvoj našich obcí a miest, môže zabezpečiť skvalitnenie života našich spoluobčanov či už na vidieku alebo v mestách a rovnako môže zabezpečiť kvalitný život i na vidieku, tak aby obyvatelia našich obcí a miest neboli nútení odchádzať za prácou dennodenne, niekedy stovky kilometrov a domov sa vracajú neskoro večer a je to z toho dôvodu, že nenachádzajú uplatnenie pracovných príležitostí v svojom okolí. Záverom by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí podporili Veľkú slovenskú koalíciu v tomto volebnom období a chcem vás vyzvať, aby ste sa zúčastnili nastávajúcich volieb, aby ste odovzdali svoj hlas vo voľbách Veľkej slovenskej koalícii, aby sme mohli pokračovať v načatej robote, pretože sme sa presvedčili, že spoločne to ide lepšie. Ďakujem za pozornosť.